Smiech do nemocníc pomáhajú prinášať Marťankovia. Ahojte, podnoskáči. Ahojte. Ahojte. Je tu piatok a my sme tu zas. Dúfame, že sa stávame rutinnou súčasťou vašich životov. A verím, že tieto rozhovory, ktoré prinášame s našimi kolegami, klaunami o našich klaunských zážitkoch, o ich životoch, o ich príbehoch vám niečo prinášajú a cítite sa trošku bližšie k nám, že nás viacej poznáte, keď nás stretnete náhodou niekde na nejakej akcii, alebo nedaj Bože, ak ste nás stretli v nemocnici, tak už možno niečo o nás viacej viete. Takže sme radi a budeme radi, keď nás budete sledovať ďalej. A dnes máme tiež zaujímavého hostia, ktorý je... Kedy sme nemali zaujímavého hostia, Katka? Vždy sme mali zaujímavého hostia a dnes máme zaujímavého hostia v tom, že je to taký môj rovesník, čo sa týka klaunovania a dĺžky v združení, hej. Je tu 20 rokov, takže myslím si, že bude mať o čom rozprávať, že čo to už zažil. Je to... Vekovo tiež. Trošku starší. Ale je to veľmi vynikajúci muzikant, hudobník, spevák, taký multi-instrumentalista. A dozvieme sa aj o jeho veľmi takom zaujímavom koničku určite, o ktorom nám porozpráva. Aj o horúcej novinke, ktorú má. Áno, a nebudem vás už teda viacej naťahovať. Je to náš kamarát Boris Pačik. Ahojte. Čau, Boris. Čau. Ahoj. Boris bol teraz 3 mesiace na sabatikále, lebo my máme teraz v združení takú novinku posledný rok, že v podstate klauni, keď majú pocit, že si potrebujú trošku oddychnúť, aby nevyhoreli, alebo aby načerpali nové inšpirácie, impulzy, môžu ísť na koľko? Na 3 mesiace. 3 mesiace. Na taký sabatikál a Boris to využil. Čo si robil tie 3 mesiace, Borisko? Ja som to využil naplno, ja som čiloval. A čo znamená čilovanie u teba? U mňa to znamená, ja neviem nejak akože polihovať. Hej? Takže... Áno, privodil si prúh, takže... A to išlo tak nejak postupne, ja vlastne neviem, kedy som ho dostal, ten prúh. Asi musel niečo robiť, aby si ho dostal, nie? Že? Ja si tiež myslím. Ale fakt neviem, že kde to bolo. Ja som totiž v auguste som robil, čo je moja srdcovka, to je bábkoherectvo, to mám aj vyštudované. A natáčali sme taký film o Kukovi, Drobčekovi a Raťafákovi. Áno, to viem. Takých comeback. Niekedy na budúci rok snáď to bude asi aj v kinách. A tie bábky sú dosť ťažké, takže je dosť možné, že aj pri tom to nejak išlo a boli tam také rôzne technické pomôcky, takže bolo to aj fyzicky dosť náročné. A tam som to začal cítiť, hej, ale nechcem hovoriť, že by som tam nejaké... Proste mám na to už právo. Mať prúh, hej. Ja som mal kedysi aj v detstve, hej, ale on sa mi stratil. Oni zaliezol. Nenašli. Proste akože ja som prišiel do nemocnice, zajtra ťa budeme operovať. Prišli, a kde to máš? A kde? Nenašli proste. Tak som išiel zase domov. Fakt? Hej, a dovtedy, teda doteraz sa mi to neozvalo, ozval sa mi na druhej strane, tak asi cestoval niekadiaľ, možno cez hlavu, neviem. A tak sa ozval teraz a teraz to už bude musieť asi akože si poriešiť a tak, ale tak akože nebavme sa o týchto veciach, aj keď v podstate to patrí to aj k nášmu remeslu klaunskému, pretože odvádzame deti na operácie, hej, a si myslím, že takých minimálne 50% sú tam hernie. Takže teraz asi by som vás poprosil, keby ste prišli mňa odprevadiť. Zavolaj mi, prídem. Zavolám, určite. Takže čo si robil tie 3 mesiace? Takže vyrábal som si prúh. Čo si ty bol? Čo som bol? V tom filme. Ja som bol Kuko. Ty si bol Kuko. Ale to sme robili traja. Ja som tam teda jediný bol od začiatku do konca. Áno, myslím, hej. Na všetkých tých filmovacích dňoch. A striedali sa ešte dve kolegyne, ale my sme si striedali ten Kuko, totiž to je čierno-divadelná bábka, tak, ak teda sa môžeme o tom chvíľu baviť. Môžeme.
čiernodivadelná babka, ktorá má princíp v televízii, že to bolo nasvietené takým štrbinovým svietením, reflektormi a tí vodiči sú v čiernom oblečení, hej, v čiernych zamatoch, aby ich nebolo vidno a sú v tom tieni. Hej. Takže ich nie je vidno. A jeden vodič robí hlavu a telo, a druhý vodič robí ruky a tretí robí nohy. Hej. A to sme si tak ako keby prestriedávali, aj lebo je to dosť naozaj aj fyzicky náročné. A v podstate sme tu teraz ale netočili tým čiernodivadelným spôsobom, ale on bol v podstate ako keby v takom voľnom prostredí, ako keby herec, takže bolo to veľmi náročné natočiť tak, aby nás nebolo vidno. Mhm. Takže boli tam všelijaké fyzicky fakt náročné veci, páky Pozície, a áno. pozície, aby sme sa my vlastne nejakým spôsobom vykryli a babku sme držali na dlhú ruku, takže bolo to, je to ako, že tá babkarina je náročná fyzicky, ale je to krásne zase. A boli to originálne babky, ktoré sa vtedy použili? Teda vytiahli ste podstate- z nejakého fundusu, alebo ste ich museli V podstate hej. No, akože bližšie by k tomu povedali asi ako tí, čo to pripravovali, tí tvorcovia. Takže, ale áno, dá sa povedať, že hej, ale ľudia sa určite dozvedia, vaši poslucháči a diváci, lebo vidím, že tu máte 3 kamery, čo je úžasná vec. Neviem, ktorá svieti na zeleno, tak tá, všetky svietia. Všetky svietia na zeleno. Dobre, takže... Ale tvoja kamera je tá. Toto je moja kamera. Áno. Takže tí diváci a poslucháči sa určite dozvedia, keď sa bude už chystať do kín ten film, že čo vlastne, ako sa to pripravovalo. No to aj mňa zaujíma a teda budem rád pri tom. No ale teda vráťme sa k tebe a tvojmu sabatikalu. Áno, no takže tam som strávil v podstate skoro celý august s prestávkami, lebo tam bývajú také prestávky, že day off, sa to píše do kalendára. A sme mali nejakých 16-17 natáčacích dní a skončili sme v podstate v polovičke septembra. A potom odskočil som si aj trošku akože za hranice samozrejme počas toho sabatikalu a ešte sme finalizovali prípravu môjho albumu debutového, ktorý som tento rok vydal. Ešte som absolvoval aj týždeň jazzových dielní v Piešťanoch. To sú jazzové dielne do Dašošoku, ktoré v podstate tak trošku môžu za to, že ten album vznikol. Alebo teda, že sa nahral. No a čo som ešte také robil? A tak Myslím, že to je dosť. To je dosť, no. Na 3 Takže ty si v podstate vlastne robil, stále všetko si robil, nemal si, že úplne voľno. V podstate áno, samozrejme, že... Akurát Ale oddychol od si klaunov si od si tej si klaunov. Oddychol som si od klaunu, tá hlava si oddychla, a samozrejme. A bola to fantastická vec, pretože som robil niečo úplne, nie že iné, ja to robím aj popri tých klaunoch, ale tých klaunov som teraz tak ako si opustil som to prostredie, ktoré až s odstupom, keď sa na to človek pozerá, tak nie je jednoduché, je to tiež psychicky ťažká práca, ale už sme si tak na to zvykli, že to až tak nevnímame, keď sme v tom. Takže na toto je to fantastické, ale už ste mi chýbali. No, to sme radi. Aj ty si nám chýbal, samozrejme. To som rád. No ale keďže je teraz december, hej, a je teda čas pred Vánoční, tak ja akože by som chcel urobiť také možno maličké promo tomu tvojmu albumu, čo si spomínal, lebo neviem teda, či si ho mala možnosť počuť, ale teda Ešte nie. Ja som počul teda tvoj single. Predpokladám, že je to taká metalová hudba. Taká typická pre Borisa. Takže a teda ten album volá sa? Ten album sa volá Každonočné solo. A asi ten single, ktorý si počul, pretože ten vychádzal... Tak už prosím príď. Tak už prosím príď, áno. Tak už prosím príď. To je taká bossa nova. A
to vyšlo začiatkom septembra a potom 20. septembra vyšli ostatné pesničky. No dobre, a to je vlastne, v akom žánri je ten album, aby si naši posluchači a diváci vedeli predstaviť? Je to nahrávané s úžasnými jazzovými muzikantami, kde klavír robil Ľubko Šrámek, gitaru robil Pálko Bereza, Nikolaj Nikitin, saxofón, bas klarinet, potom tam bol Jurko Šušaník, Štubňák, všetko sú na š. Basa, bicie a ešte Ondro Juráši robil trubku, nahrával. Sú to fantastickí muzikanti, s ktorými sme sa v podstate stretli na 3 dní v štúdiu a tí chalani išli v podstate na prvú. Hej. No dobre, a ty si v podstate na tom albume robil čo všetko? Ja som na tom albume robil texty a hudbu a nejaké základné aranžmány a potom aranžmány dorábal, alebo teda urobil Nikolaj Nikitin a Ľuboš Šrámek. Hej. Takže boli to úžasné. Fakt, akože mne sa to veľmi páči, pretože samozrejme tým ich prispením to chytilo taký iný rozmer, že? To chytilo iný rozmer, dokonca som tam niekde aj menil texty ešte, pretože ma to proste potiahlo ďalej. Takže... No Ľubko s Nikitinom minimálne sú úžasní. No oni všetci sú úžasní. Tak iba ich dvoch poznám osobne, takže... Ešte musím povedať aj Martin Petrenko, ktorý vlastne sa potom postaral o to, aby to vyšlo a aby sa to zavesilo tam, kde to má visieť. A teda tvoje každonočné solo si môžu už ľudia teda aj kúpiť? Nie je to na žiadnom nosiči. Zatiaľ to visí na streamovacích platformách, na všetkých možných, je ich tam asi 10. A samozrejme, že je to neviem, či môžem menovať tie platformy, ale je to na Spotify, neviem, to by som si musel zabrať mobil a pozrieť všetko, Spotify, YouTube, Apple Music, neviem, také, no všetko možné. A plánuješ to vydať aj fyzicky na CD-čku? V podstate hej, plánujem, ale ešte dorábam nejaké veci ďalšie, tak asi potom by som to už dal všetko na jedno CD. Už si niekedy vydal album, alebo to je tvoj prvý? Nie, to je prvý. Jediné CDčko, čo som mal, tak bolo také demo veci, čo som kedysi dal. A ako dlho vznikal tento album? Celý život. V podstate celý môj aktívny život. Sú tam veci, ktoré sa začali tvoriť v 93. Sú tam pesničky nejaké a postupne som tie pesničky nejak tak akože zbieral. A takéto sú tam asi 3, také staré a potom som veci, ktoré sú novšie, tak sú tak, ja neviem, 5 rokov späť. A keď skladáš na klavíri, alebo skladáš na ukulele, alebo skladáš na klavíri? Na klavíri. A kde alebo prípadne na doske ešte skladám niekedy, akože, ale Prádlo, na žehliacej. A kde vznikla tá žiadza, že teda mám tu nejaké pesničky, tak posuňme to na vyšší level, urobme album. Ja som sa s tým dlho pohrával a rozmýšľam, že kde to vzniklo. No ono to tak vznikalo, nikdy nerobíš veci len tak, že však teraz si spravím niečo, zavriem to do šuflíka, hej, takže vždy to bolo také, že však raz a človek tak odkladá a potom si pozrie na tie hodinky a povie si, že už o chvíľku je obed. Bolo by na čase. Takže som v podstate prvú vec, ktorú som dal tak profesionálne, to sú vlastne aj moje aranžmány, ale zase s prispením Tomáša Gajlika, ktorý mi spravil klavír a jeho otec Cuco Gajlik nahral basu. A vlastne to bola prvá vec, ktorá tak ako si vznikla, že to dám na nejaké CDčko možno. A
Tá vec sa volá Večer na balkóne. Takže to je taký môj aranžmán, ktorý tam bol v podstate dodržaný, ale zase ten Tomáš Gajlik, on je jazzový klavirista, tiež má vyštudovaný Graz. Takže zase to niekam posunul, čo zase mňa trošku potiahlo. Takže takto vznikla úplne prvá vec, kedy som si povedal, že tak asi pôjdem do toho. Potom som to tak nejak zase odložil. Ešte, to som zabudol, a Gabo Vohlárik mi tam robil bicie. A u neho sa to v podstate naprvú zmixovalo. A stretol som sa práve s Nikolajom Nikitinom a s Ľubom Šrámkom na jazzových dielňach, ktoré už to malo 4 ročníky, teraz bol 4. ročník, budúci bude 5. A ja som vždy chcel na nejaké jazzové dielne, proste človek má chuť sa tak nejak rozvíjať, tak som hľadal také možnosti a zrazu, keď som sa dozvedel, že to bude v Piešťanoch, tak to mám pod nosom, tak som sa na to prihlásil a bolo to úžasné, tak som tam bol vlastne už všetky 4 ročníky. A nie tento rok, ale ten predchádzajúci rok som im pustil tú nahrávku práve s tým Tomášom Gajlikom. To, čo si predtým nahral? To, čo som už nahral. Oni povedali, že to je fajn, to je dobré. Máš ešte ďalšie veci? A hovorím, no tak mám. No, tak povedz, zahraj, pôjdeme do toho. Takže sme tam začali hneď už na tých jazzových dielniach niečo tak akože to uvoniavať a potom sme v decembri behli do toho štúdia. A tam sa to celé udialo a vyšlo to teraz vlastne v tom septembri. Tak to je neuveriteľné. A nechcel si... Pozerám, či sme sa v tom nestratili. Nechcel si ty aj sám akože zahrať na klavíri z toho, že čak vlastne ty si výborný hudobník, že nemal si trošku, že a ja by som si tam... Ale tak prečo? Keď sú ľudia, ktorí to vedia oveľa lepšie. A ty si spieval? Áno, ja som to naspieval. OK. A sú ľudia, ktorí to vedia oveľa lepšie a ja mám rád, keď sú veci dokonalé. Takže tvoj album je dokonalý. To neviem, to už musia posúdiť poslucháči. Vždy sa dá ešte lepšie, samozrejme, že keď to človek počúva, tak si hovorí, a toto by som mohol lepšie, ale to by človek robil do nekonečna a to je presne to, že som potreboval nejakú skupinu alebo proste nejakých ďalších ľudí, kamošov, ktorí povedia, že tak a takto je to dobré a pustíme to do sveta. No super. No tak samozrejme, choďte na všetky možné streamovacie platformy a Boris Bačík, každonočné solo, album, určite si ho vypočujte, lebo stojí to za to. Takže... No, a ešte som zabudol spomenúť, a to by bola veľká škoda, Peťa Preložníka, u ktorého som to v podstate celé potom naspieval. Áno. Takže... Že to sa nerobilo v tom štúdiu? Peťa Preložník, naspieval som to v inom štúdiu. Jednu pesničku som naspieval u Honzu Mudrocha v Modré, kde sa to celé udialo. Krásne štúdio, ináč vlastne v takom starom vinárskom dome spravené. Ale väčšinu alebo teda tie ostatné som už naspieval a nejaká mixáž a mastery sa urobili u Prela. Dobre. A teda hovoril si aj, že si odskočil počas leta do zahraničia. Bol si na loďke, pán námorník? Lebo tuto pán má kapitánske skúšky na plachetnicu. Na loďke som bol ešte koncom jary. Aha. Na prelome máj, jún, kedy tak ešte celkom fúka. Dobre. Takže vtedy som bol na loďke a mal som odtiaľ veľa zážitkov, pretože som si povedal, my sme sa stretli s jedným kamošom už teraz na májovej regate, asi pred 3 rokmi to bolo. A on má anglické papiere, čo sú teda oveľa náročnejšie veci, pretože v Anglicku to počasie je oveľa ťažšie ako v Chorvátsku. Chorvátsko to je také jazierko. A ty môžeš sa plaviť na akých vodách? Akože ty môžeš ísť treba aj na to anglické, keby si chcel? Mohol by som ísť aj tam, ale tam je taká škola. Asi teraz... Ale to nemusíš to meno povedať. To je jedno. To už v tvojom veku chápem, že už aj reklamu.
Ale proste s týmto som si povedal, že mám sa od neho čo naučiť, tak som išiel s ním a ešte samozrejme s partiou ďalších chalanov a zažívali sme úžasné veci, pretože akože on mi ukázal také veci, že na plachty, na boju, proste... Akože nejaké nové triky, hej, ťa naučil. Nové triky a zažili sme dokonca aj také, čo sa mi ešte nestalo, taký na veľkej plachetnici, na malých okruhovkách sa to stáva, hej, ale na veľkej plachetnici sa mi stávali také menšie spinautíky, ale tu sa nám stalo, že sme dostali taký akože... Čo znamená spinautík? Spinaut znamená, že príde veľký poriv vetra a tá hlavná plachta ti pretlačí zadok tej lode a vlastne ti nezaberá kormidlo a zvrtne ti celú loď. A prestávaš ju ovládať? Aquaplan, niečo také? Nie, tam sa to až takto nekože, ale v podstate nás tak položilo na vodu, zvrtlo nás a položilo nás tak na vodu, že sme mali sťažeň v podstate možno meter nad vodou, alebo plachta hlavná bola vo vode a všetci sme tam viseli za ruky. Bolo to veľmi, veľmi zaujímavé. A to sa z toho dá dostať z takej situácie? Jasné, tam je kýl, takže tam to treba len trpezlivosť pouvoľňovať oťaže a tá loď sa zase dostane do tej pôvodnej polohy. Je teda tá vec, kýl je táto závažie dole pod a to sa nemôže stať, že sa prevráti? A môže sa to stať, keď máš veľké vlny a tá vlna musí presahovať šírku trupu lode. Výška vlny. Čiže vtedy sa môže stať, že tá vlna, ten balec vlastne prevráti tú loď a keď sa dostane sťažeň pod 40 stupňov pod hladinu, tak vtedy sa môže stať, že proste sa to prevráti a zostane to sťažňom dole. Čo by si robil v takej situácii? Tak v takej situácii, keď si na palube, tak vypláveš hore, keď si náhodou vnútri, tam ti zostane vzduchová bublina, čiže máš tam vzduchu na hodinu možno, tak zoberieš si veci všetky, tak navaríš si ešte kávu a vypláveš potom hore. Ale väčšinou tým, že ten kýl je oveľa ťažší ako ten sťažen, je to tak správené, tak ono sa to počasie zase samozrejme prevráti naspäť. Takže nie je to ako keby životu ohrozujúce. Nie je to životu ohrozujúce. Horšie je, keď by sa ulomil ten kýl, hej, čo sa môže stať pri vyšších rýchlostiach, hlavne pri tých súťažiach, že trafia nejakú skalu, alebo niekedy sa stane, že aj veľrybu môže trafiť omylom, hej. Takže sa môže stať, že ten kýl proste odpadne a vtedy už tá loď zostane stále prevrhnutá. No. Takže... A majú aj plachetnice taký ten sonar? Samozrejme, hĺbkomer má. Že čo máš pod sebou? Áno, a už sa mi párkrát stalo, že ma to veľmi vyplašilo, lebo išiel som cez takú úžinku, kde som vedel, že tam musí byť 8 metrov a zrazu mi to začalo pípať, že mám meter pod sebou, nevedel som, čo sa deje, tak buď tam niečo podobno plávalo, alebo niečo proste zblblo. Môže sa stať, že nejaká chaluha morská, alebo nejaké riasy, alebo niečo proste, nejaký väčší taký ostrovček, alebo nejaká velikánska igelitka, možno, neviem. A ako často chodívaš na more? No, tento rok som bol vlastne len raz, no. Ale také najlepšie roky som bol tak 4-5 krát. A chodíva sa teda na jar a na jeseň? Že... Na jar, na jeseň je to také najlepšie, aj čo sa týka vetra, aj čo sa týka toho, že to more nie je také preplnené. Lebo cez tú sezónu, cez dovolenky, hlavne v auguste, tam prídu ešte aj Taliani, hlavne teda Chorvátsko, hej. Tam prídu Taliani na svojich súkromných lodiach, preplavu to majú, na motorákoch to majú za pár hodín preplávané. To je nejakých 70-80 míl. A sú preplnené tie maríny, boje, kotviska, v podstate... Aj drahšie to je, nie? Lebo je to aj, áno, je to aj drahšie. A hlavne, keď sa ti má zhoršiť počasie, alebo nemáš istotu, lebo teraz v poslednej dobe to počasie býva také divoké, tým, že tie moria sú prehriaté, tak je tam veľa energie nakumulované a z toho vlastne vznikajú rôzne meteorologické javy. Náhle. Tak keď nemáš istotu, že bude dobré počasie v noci, tak je lepšie ísť do nejakej maríny. A keď chceš, aby si v maríne chytil miesto, tak tam musíš prísť do nejakej 3. hodiny popoludní. Lenže tebe zostáva ešte kopec hodín, kedy by si sa mohol pláviť. Mohol by si prísť ďalej. Takže to je také
je to taký oprus cez leto. Prečo plachetnice? Toto že čo je, aký je rozdiel medzi, lebo teda plachetnica a jachta, aký je rozdiel medzi týmito dvoma plavidlami? Myslíš motorovú jachtu teda? No, takú akože... Ako myslíš, čo sa týka kapitánstva? No. No tak tá motorová jachta je v podstate na ovládanie jednoduchšia, pretože nemusíš vedieť nastavovať úhly plachiet, takzvané trimovanie plachiet, aby si mal ten najdokonalejší tvar tej plachty, aby si vyťažil z toho vetra čo najvyššiu rýchlosť tej lode. Na tom motorovom člne proste pridáš kedykoľvek a ide to. A ideš 30 uzlov, takže keď ide nejaká búrka, tak proste sa dáš nejakým iným smerom a tej búrke ujdeš. Na tej plachetnici tomu moc neujdeš, pretože oni idú tak 6-7, keď fúka a máš akože fakt dobrú rýchlosť, tak okolo 10 uzlov. Takže... Oni plachetnica nemá motor, hej? Plachetnica má svoj motor, ale z toho vyžmýkaš tak 7-8 uzlov maximálne. Že keď je zle, ty vieš akože zložiť plachty, teda stiahnuť nejako plachty a ísť len na motor? Áno. Tak aj parkuješ len na motor. Akože dokonca je zákaz, pokiaľ nemáš nejaký problém, tak je zákaz ísť do maríny na plachty. Pretože tam máš obmedzenú manevrovateľnosť tej lode, je tam obmedzený priestor a v podstate museli by ti všetci dávať prednosť, pretože na mori plachetnica má prednosť takmer pred všetkými loďami. Okrem nejakých rybárskych lodí. Na to sú proste predpisy, pravidlá. A ty akože sa plavíš aj na iných dopravných prostriedkoch? Alebo len na plachetnicu chodíš? Chodím hlavne na plachetnicu, alebo katamarán. Viem sa plaviť aj na motorových jachtách, ale tam je to aj drahšie. To je ďalšia vec, hej? Že v podstate ten benzín ťa stojí dosť veľa peňazí, lebo to sú žrúty, to je 60 litrov za motohodinu len tak luskne, spáli. A tie plachty ma viacej bavia. Takže je to také, a hlavne keď ideš len na plachty, máš tichučko, otvoríš si flaštičku, nakrájaš si prosciutto, alebo teda pršút chorvátsky, alebo proste pán je už vo veku, kedy si to užíva. Je to proste paráda. Áno, pozri na ňo, vieš, to pán v čiapke, on už proste na tom motoráku to pridáš, húči to, ani hudbu nepočuješ, alebo proste húči ti to, ideš ako za pol hodinku si tam, kde na tej plachetnici za 3, alebo za 4. A koľka ti chodíte väčšinou? Záleží na tom, akú veľkú loď si zoberieš, ale ideálny počet je tak 6 ľudí. Dobre, ale z toho tí 5 nemusia vôbec nič vedieť o plachetnici? Môžu tam ísť len ako... Musia vedieť, pretože tí ľudia, ktorých ty vozíš, sú v podstate posádka a oni ti musia pomáhať. Aha, takže ty nemôžeš ísť s rodinou. Môžeš ísť s rodinou, ale na začiatku ich zaškolíš. Tam môžu prísť ľudia, ktorí nevedia vôbec nič. Že zobral by si aj mňa, čo som... Áno, jasné, v pohode, akurát na začiatku by sme si spravili nejaké hodinové školenie, ktoré trvá zhruba toľko, čo táto podnoska, kde ideme od začiatku až, alebo od provy po kormu a vysvetľuješ ľuďom, čo sa ako používa, čo keď budeš, hlavne keď vypláváš, z maríny, alebo keď parkuješ v maríne, tak ti musia pomáhať minimálne 2 ľudia. Ideálne. Alebo 1. Alebo keď sú dobré podmienky, zvládneš to aj sám. Ale tá pomoc sa vždy zíde. A je to pre tých ľudí aj taký team building a je to proste také ako, že oni veľmi radi, niekedy ich musíš až im dávať poruka, že toto nechytaj. Takže je to super. No a potom im rozdelíš vždy úlohy, že ty budeš robiť to, Je to super vec, keď poznáš mená. Aby si mohol v prípade nejakej potreby zakričať, že Jožo, čo robíš? Keď kričíš hej, ty, obzrú sa všetci, pustia lana. Hej, ty. Takže na toto je to super, že vieš mená a vlastne rozdelíš úlohy a povieš, že tak ty budeš hádzať marinérovi toto lano, ty budeš toto lano, alebo keď tam marinér nie, tak ty vyskočíš
a priviažeš toto, potom nám podáš takzvaný mooring, tým priviažeme špicu, alebo pardon, to už druhýkrát som buchol. 2-krát sa ospravedlňujem. Takže rozdáš vlastne tie úlohy, povieš, kto čo bude robiť a ty už len parkuješ. Ale ty už len si. Už si to dorobíš. Tak ideš. Dejte mi lidi, ja to udelám. Tak, presne. Ale funguje to tak, nie? Že A dá sa to aj s prúhom. Ale je to tak, že na lodi je vlastne má hlavné slovo kapitán. Áno. Ten je pán, ten je boh. Stalo sa ti niekedy, že si ťa niekto zavolal, že poď nám robiť kapitána, že my chceme ísť tak. Áno, stáva sa aj to, samozrejme. Robíš to? Idem rád. Robím, keď mám čas. A keď poznám trošku tých ľudí. Lebo ľudia sú rôzni a čo mám kamarátov, mám veľmi veľa kamarátov, ktorí robia profesionálne skipera. To znamená, že je tam, ja neviem, od apríla do októbra IP stále. A majú rôzne príhody. Lebo veľa ľudí to berie, čo je teda trošku škoda, že poďme a teraz sa tam opijeme a takéto posadky ja moc nemusím. Ja tým ľuďom radšej by som povedal, že teda choďte sa opiť na chatu, to je škoda peňazí toto, pretože veľakrát je, že ľudia si ani nepamätajú vlastne celý týždeň. No. To je také ako, ten acting by o tom nemal byť. Neviem, prečo to takto tí ľudia berú, ale ako keď si otvoríš tú flaštičku, hej, tak si otvoríš jednu a vypijete v 6. Decentne, jasné, no, že áno, keď sa ti tam niekto zlije, tak... A je to strašne nebezpečné aj pre tých ľudí. Potom sa stávajú strašne škaredé úrazy, zlomeniny a rôzne také... Tak potom fakt, akože ten kapitán musí spraviť to, že zaparkuje do maríny a povie, no tak choďte. Znormalizujme sa. Vyblbnite sa kľudne, ale keď vás to prejde, tak potom môžeme plávať ďalej. Áno. No. No super, Borisko. Si pripravený? Wow. Si pripravený Počúvaj, na to je... špeciálne otázky od nás? Vy máte nejaké špeciálne otázky? Samozrejme, pretože áno, ty si tu síce už raz bol u nás v Podneske, ale bol si u nás veľmi dávno. A to vtedy ešte nebol. Jeden z prvých hostí. Neboli ešte takéto. Neboli takéto vymoženosti a neboli takéto rubriky. My máme 2 rubriky. Jedna je, že donaha. Čo si pod tým predstavuješ, Borisko? Povedz. Som si zobral pekné tričko a to si aj nechám. No, veď samozrejme, môžeš si ho nechať. No dobre, tak poďme na tie rebríky. No. Opatrne s rebríkom máš pruch, hej? No. Každá tá rubrika má teda tiež priečky, alebo... Hej. Takže cieľom odpovedi tých otázok je, Borisko, nezamýšľať sa dlho nad tým, hej, aby nebolo príliš veľké ticho, hej, aby si ako keby odpovedal. To Dobre? No, ako odpovedať je prvý predpoklad toho, hej, že prvý predpoklad do úspechu. Okay, a keď budem mať náhodou plné ústa kávy? Vieš čo, to je tvoj problém, Boris. Poďme na odpovede. Dobre, tak poďte na to. Poďme na otázky. Hlavne. Poďme na otázky, potom odpovede. Ideš ty? No, poď prvá. Dobre, Borisko, ako by si mohol zmeniť, takto, blbosť by som povedala, ak by si mohol zmeniť jednu vec na svojom živote, čo by to bolo? Na svojom živote, čo by to bolo? No, keby pred 30 rokmi boli tie možnosti, čo teraz, myslím tým internet a rôzne tutoriály, tak by som asi ináč ovládal všetky nástroje hudobné. Takže toto by si chcel zmeniť? Toto by bolo super. Toto by bolo super, že by som sa tomu mohol viacej venovať, pretože teraz som objavil nejaké proste rôzne školy, ktoré síce si musíš platiť, hej, ale nie je to zase až taký veľký peniaz a je to fantastické. A keby si to už teraz vedeli, aké by to bolo? Keby som mohol niečo zmeniť na svojom živote, tak by som chcel byť o 30 rokov mladší. 35. S týmito možnosťami. 40. Nie, 30. Chápem. 40 rokov. To by bolo 40 super. rokov? Späť. Hej. Ale to by si bol na základnej škole, Boris. Na strednej. Dobre. V škôlke. Myslíš si, že šťastie závisí od okolností alebo od teba? Jedno s druhým, pretože že niekedy proste v rámci okolností ti príde nejaká možnosť a keď sa nechytíš, tak to šťastie prepasieš. Hej? Takže
ako ty sa môžeš niekedy snažiť, ale nemusíš to šťastie celkom dosiahnuť, takže musíš mať vždy aj trošku toho šťastia, ktoré ťa privedie k šťastiu. Neviem, či to teda... Musíš chápeš? mať trošku šťastia, ktoré ťa privedú k okolnostiam, ktorých keď sa chopíš, ťa privedú k šťastiu. Áno. Ale ešte predtým si ich musíš všimnúť a musíš ich chytiť. Áno, musíš mať nastavené antény, samozrejme. To je to, čo som vlastne ja zažil teraz s tým albumom. Hej. Že proste prišla mi taká vlna a som si povedal, tak buď teraz alebo niekdy. Keď surferovi príde vlna, musí na ňu nasadnúť. Tá správna. Hej. Keď nie, tak čaká na možno ďalších 7 vln. Hej. Takže je to asi o tom. Je to tak. Borisko, si človek, ktorý sa rozhoduje najradšej sám, alebo máš rád, keď sa radíš s inými ľuďmi a na základe toho sa potom rozhoduješ? Určite s inými. Určite. Hej. Si nerozhodný sám? Som nerozhodný, som aj nevedel, že či môžem mať takéto tričko, alebo nie, tak som sa vás pýtal. Ja mám rád kolektívnu prácu. Niektoré veci rád samozrejme robím sám, vymýšľam, ale v tom finále potrebujem niekoho, kto mi povie, že takto je to dobré. Niekedy som taký neistý totižto, čiže a v tej hudbe je to takisto. To je, proste ja milujem kapelu. Áno. To je fantastické. Že byť proste tak ako aj v tej plachetnici v súčinnosti s tými ostatnými. Áno. Ja mám rád, keď každý robí to, čo najlepšie vie a nie je dobré hrať sa na niečo, lebo potom je to taká ani ryba, ani rák, je to taká kačica. Nie je novinárska, ale proste, že áno, však vieš aj toto, ale ten výsledok nemusí byť dobrý, takže keď má byť dobrý výsledok, tak mám rád, keď je to skupinová záležitosť. Si skrátka rád obklopený ľuďmi, to je jasné, to je ďalšia vec. Niečo vedia a aj si od nich necháš poradiť. Áno. A to je, ale to podľa mňa značí veľkú veľkosť človeka. Nie? Múdrosť, nie? Že vlastne si tak akože povedať, lebo nie každý to vie, podľa mňa. To je... A čo nie každý vie? No, si nechať poradiť od druhých, nechať sa inšpirovať druhými a povedať tak to vidíme, si, že vlastne, vieš, lebo ja som sa ťa aj pýtal, lebo pre mňa napríklad, ale tak závisí samozrejme od toho, s kým sa porovnávaš, ale pre mňa si výborný klavírista napríklad. Ďakujem. Ale je pravda, že keď sa, ja neviem, porovnáš asi s Ľubom Šrámkom, tak to s ním sa ani nemôžem porovnávať. Ale to je presne, že ja keď sa porovnávam s tebou, tak môj level hrania na klavíri je oproti tvojmu taký, že ty si pán majster klavírista, ale zase ty, keď sa porovnávaš s niekým ďalším, tak zase je to... Ale ja myslím, že so mnou sa môžeš porovnať. Si veľmi milý. Poďme ďalej. Je dôležitejšie... Ty hráš na klavíri? No, veď... Hrá? Veď jasné. Nie. Práve, že... Nie. Ja som ťa nevidel hrať nikdy na klavíri. Ale ja by som nehovorme o tom, že ja viem hrať na klavíri, prosím ťa. A hlavne nie v tvojej prítomnosti, prosím. Dobre? Poďme ďalej. Je dôležitejšie pre teba teda byť úprimný alebo chrániť city druhých? To je ťažká otázka. Úprimnosť je veľmi dôležitá, zvlášť keď ono na tú pravdu vždy príde. Hej? Takže keď človek by bol k niekomu neúprimný, ja radšej nepoviem nič. Hej? Alebo poviem tak akože stiahnem level a keby to malo byť akože príliš kritické, tak idem tak pomaličky, akože pomaly pridávam ten zvuk, hej, aby to nebola pecka do ucha. Lebo chránim city druhých, ale zase keby človek išiel na to človeka, že nie menšou pravdou, ktoré stále prisála, hej, tak v konečnom dôsledku aký by to malo efekt? Hej. Je dôležité človek, keď robí chybu, aby ju napravil, alebo aby sa zmenil včas. Aj vlak, keď nefunguje systém, hej, tak proste vybehne na inú koľaj a príde k zrážke. Takže dôležité je ten vlak najprv trošku pribrzdiť, potom prehodiť koľaj a potom to môže fungovať. Ale robím to len vtedy, keď som si istý, že teda mám pravdu, lebo... Ale keď si myslíš, že to, že to má zmysel povedať.
Keď si myslím, že to má zmysel povedať a že viem 100%, že tak to nie. Áno. A bol si alebo si trémista? Áno. Ako sa to u Aj teba som prejavuje? bol, aj som. Áno, stále? A v tej hre na klavíri to mám asi ešte od dôb základnej umeleckej školy, kedy proste boli tie koncerty a kedy človek musel cvičiť a boli tam etidy a nehral si vlastne svoje veci, ale vždy cudzie veci. A ako sa to prejavuje u teba? Čím? Lebo u mňa sa to vždycky prejavovalo trásením ruky. Ja keď som mala koncerty klavírne, tak to je najhoršie, čo sa ti môže diať, keď sa ti trasú ruky. Potom dých, keď začneš kontrolovať vlastne, to zrazu zistíš, že vlastne nedýcháš. A ešte keď sa ti potia pri klavíri, to je super kombinácia. To je tiež perfektná vec, hej. Takže akože na tých klavírnych koncertoch som mával vždy trému, hej. Ale pri tých klaunoch tieto veci v podstate tak ako si odišli a rozmýšľal som, že tá tréma, to je celkom dobrý rím, to by som mohol, no dobre. A že tá tréma je tak trošku založená možno na takej ľudskej pýche aj, lebo ty keď sa kontroluješ a chceš byť strašne dokonalý, tak potom máš tú trému. A keď sa prestaneš kontrolovať a povieš si, že a čo? O čo ide? Hej? A zvlášť, keď už prídeš do takého veku, že už ti na to máš tak nezáleží. A ja neviem, či pýcha je to správne slovo. Lebo ja to napríklad vnímam ako pocit zodpovednosti. Alebo zodpovednosť, hej. No, ale Nie, aj tú zodpovednosť má človek voči druhým, áno, ale aj voči sebe má tu takú ako zodpovednosť, že keď toto teraz sa mi nepodarí, tak čo potom bude, ako ja budem vyzerať a tam už je tak trošku, je to prisolené možno aj tou pýchou, no, takže keď sa človek zbaví, tak... Hej, no ja to vnímam tak, že mne tá tréma dáva vlastne, ja pociťujem trému, napríklad keď mám na predstavení ľudí, ktorých som si pozval, ktorých poznám. Áno. Alebo nie, že mne sa môže stať, že ja to predstavenie hrám a vlastne už to ide takým a presne to ma aj tí klauni naučili tiež vlastne brať, čo príde a vlastne s tou trémou pracovať trošku inak. A tú trému väčšinou nemávam. Ale ako náhle viem, že je v hľadisku čo je len jeden človek, ktorého poznám, tak začne mi na tom nejakým spôsobom. Ale nie, že kvôli mne, že aby som bol super, ale aby sa mu to páčilo, že záleží mi na tom človeku, že len ja dúfam, že sa mu to bude páčiť, alebo dúfam, že to bude proste dobre, dúfam, že to všetko vyjde, že vlastne mu to odovzdáme a že on to príjme a že to bude, vieš, že hoci to častokrát ty ani nevieš ovplyvniť, lebo všetci sme rozdielni a každému sa páči niečo iné. Toto si mi pripomenul, že ja v podstate na premiérach som to mal tiež také, že z povinnosti a z takej úcty som vždy zavolal samozrejme tých svojich rodinných príslušníkov a hlavne teda rodičov, ale vždy mi to proste, to bola tá tréma. Keď som hral potom už reprízu pre cudzích ľudí, tak to bolo niečo iné, ale tu som mal takú zodpovednosť, že teda... Aby to dobre dopadlo. Aby sa im to páčilo, aby neboli sklamaní, že čo to z toho nášho syna je a tak. Takže... Čo sme to len vychovali. Takže áno, toto je. Ale to už je taká otázka už pomaly pre psychológa. Na budúce by sme mohli tak akože... Ten by nám k tomu povedal, ten by nás rozobral do šrobiku. Daj Kubi ešte jednu otázku poslednú a ideme na ďalšiu rubriku. Hej, tak toto už. Áno. Dobre, tak stalo sa ti, že si sa tváril, že si nepočul, len aby si nemusel odpovedať na otázku? Áno, tí, čo ťa nevidia, alebo čo nás nevidia teraz, Borisko sa tvári, že nepočuje. Áno, teraz som sa tváril, že nepočujem. Neviem, zo slušnosti to neviem. Že nerobievaš. Že sa tváriť, že nepočuješ? No, nerobievam to. Aha. Nerobievam to, aj keď tá otázka je nepríjemná, tak vždy zareagujem, minimálne spravím také, že
Toto som ťa nikdy nevidela robiť. No, nie až tak, to som spravil len pre poslucháčov, ale Možno si nikdy nedala nepríjemnú otázku. je to na mne určite vždy vidieť, že som počul. Aha, Takže, aha. Nevieš sa. no a keď už je na tebe vidieť, že si počul, tak už musíš odpovedať. Boris! Kúkaš vedľa? Hej. A ty si sa tvárila niekedy? Že nepočuješ? Aby si Asi, hej. Hej? A to sa dá všelijak, vieš, keď už vieš, že ide niekto, s kým sa nechceš veľmi, alebo vieš začať robiť inú činnosť v tej chvíli zrazu. Proste to už stačí už len proste, ja neviem, zobrať si mobil a akože že čo? Vieš? Alebo si zaväzuješ šnúrku, alebo no tváriš sa, že nepočuješ. A dúfaš, že sa otázka nezopakuje? Alebo že človek odíde, alebo neviem. Nepočujem, Stane tečie sa mi to. tu voda. Ale mne sa stalo také, že sa vyhneš človeku, ktorého veľmi nechceš stretnúť. Vieš, Áno, že vlastne, áno, tak ale to asi robíme to všetci. áno. že To robíme vidíš niekoho všetci. v potravinách napríklad a je v druhej uličke, tak ty ho tak zbadáš a že bože, a teraz Nechceš vieš, s ním že úplne bude komunikovať? rozhovor, ja sa ponáhľam, nemôžem, alebo Hej. toto, tak vlastne idem ob uličku. A to asi robíme všetci, nie? Bojíš sa, aká príde Sa otázka, to určite robia všetci. Hej. To určite robia všetci. Áno, myslíš si, že je to tak? To by bol masochizmus, keby si proste, že a idem tam, tak a ešte aj začnem ten rozhovor, nie? Ja ho... Hej, no, Keď takže- cítiš, že ti není príjemno, alebo nemáš čas. To si, každý si vytvára svoju bublinu. No, Hej. Veľmi rád. to je myšlienka. Tesať toto do kameňa. Česať Každý do... si vytvára svoju bublinu. No dobre, tak my ideme na improvizačnú hru. Ďalšia rubrika. Áno, to je druhá rubrika. Mimo ale komfortu, Borisko. posledná teda A máme v ešte poradí. čas? Samozrejme. Tých pár minút máme. Na toto máme čas. Dobre. Akože, Borisko, takto ti poviem. Kuby, aj ty to asi budeš počuť teraz prvýkrát, ak si to nečítal. Ja som si to... Nečítal. Tak, do tejto improvizačnej hry budem zapojená aj ja, aj Mhm. Kuby. Mhm. Hej? Takže budeme všetci traja spolu improvizovať. A táto hra sa volá Zoznamka v paralelnom vesmíre. Znamená to, Kubko bude moderátor. My sme v zoznamke. Hej? Ako keby v nejakej relácii. Presne takto, Áno. jak teraz. Hej? Sme proste ako keby ľudia, ktorí túžia po partnerovi nejakým spôsobom a ty máš na starosti celú tú dramaturgiu toho celého, ako to bude vyzerať. A my máme obmedzenia. Hej? Tu sú 4 obmedzenia, vyber nám z toho každému ho jedno. To znamená, že ty budeš s nami viesť moderátorský rozhovor, ale my máme tie obmedzenia, ktoré nám Kubko teraz dá a potrebujeme ich do tej našej komunikácie a do tej celej No, relácie rozumiem. zapojiť. Mhm, Dobre? mhm. Takže dáme Pardon, si ja takú... len niečo vysvetlím. Pred chvíľkou som povedal hops, lebo som omylom kopol do stolíku. Dobre, to sme asi nepočuli, lebo som rozprávala ja, ale dobre. Dobre, to znamená, že Vyber nám. Borisko, Mhm. ty budeš presvedčený, že si v televíznej relácii o varení. Hej? Mhm. A Katka, tvoja každá veta končí prekvapivým gestom. Dobre. Dobre? Mhm. Mhm. Dobre. A Tak. ty s nami vedieš dialog, je to celé na tebe, táto zoznamka bude trvať asi cca 2 minútky. To je na mňa, koľko bude. A dobre. Hej, ja som tu moderátor, Katarína. Dobre. Tak, vážení diváci, dobrý deň. Dovolte mi, aby som vás privítal v dnešnom dieli zoznamky, kde by som rád privítal Katku Dobrý deň. a Borisa. Dobrú chuť. A ďakujeme. Čas obeda je tu o chvíľočku. Tak, poďme si najprv predstaviť teda našich dvoch účastníkov. Čo by si Katka o sebe povedala našim divákom, ale teda hlavne aj Borisovi? Som slobodná. Som dobrá kuchárka Mhm. a mám rada divokosť. Ďakujeme, to sú zaujímavé slova. Boris, ako by si opísal ty sám seba? A mám veľmi rád také exotické ingrediencie. A rád používam stredný horák a veľkú panvicu. Výborne. Cítim, že si budeme rozumieť.
Áno. Boris, keby si mal dať jednu otázku Katke, aby si ju bližšie spoznal, aká by bola? Máš rada slané? Mám rada sladkoslané s prepečeným nádychom štiplavosti. Výborne. To je výborné, Katka. Teraz je tvoj čas na otázku pre Borisa. Ako si myslíš, že chutím ja? Tak ešte som ťa nikdy neochutnal. Ešte si mi nikdy nenavarila. Ale teším sa na náš prvý obed. To je výborné. Tak, dámy a páni, myslím si, že teraz nastal čas opýtať sa našu hlavnú otázku. Boris, dovolíš Katke, aby ti navarila jedlo? Samozrejme, rád sa učím novým veciam. Katka, súhlasíš? Myslím, že to hovorí za všetko, dámy a páni, ďakujem za pozornosť a my sa vidíme v ďalšom dieli našej zoznamky. Dobrú chuť, dovidenia. Blížia sa Vianoce, budeme robiť pusinky. Ďakujeme, Borisko, super. Nezapočul si sa veľmi? Prosím? Nezapočul si sa nezapočul veľmi? som sa, akože... Že? Nie, dobre. Super, túto oblohu si zvládol perfektne. Áno, Aj ďakujem. ty, Katka, bola si úžasná. Bola si fantastická. Díky. A Kubo bol vynikajúci moderátor. Áno. Tak. S týmto sa s vami lúčime a vidíme sa opäť o mesiac s dobrým ďalším zaujímavým hosťom. Nezabudnite, že prvý mesiac... Nie. Nezabudnite, že prvý piatok v mesiaci patrí Podnoské. Čau. Ahojte, počúvajte a dávajte. Som veľmi zvedavý. Budú vedieť, čo majú počúvať? Nie, lebo tí, čo ťa budú počuť, to nevideli. Smiech do nemocníc pomáhajú prinášať Marťankovia.